Milí naši kamaráti, máme pre vás pripravené darčeky. No, začínali sme tým, že z knihy bude celovečerný film. No, to, tak máme pre teba ako pre pracujúcu matku tekutú múzu. Čo by bolo najhoršie? Ďakujem. No, domáca kopaničiarská tekutá múza. Blahoželáme. Janko, nám sa podarilo, keď si tancoval, odfotiť koho? Jana Ďurovčíka, ktorý sa pozeral na teba. Reakcia na tvoj tanec. To nie je hamšik? To nie je hamšik. Nie, to je len... To si zavesíš nad posteľ, podľa mňa. To určite.